lásky moje, poďme sa pozrieť na to, čo sa bude diať, aké veci chce univerzum, aby som vám odovzdal. Dnešný výklad začnem s týmto nádherným jednorožcom. Buď silným zosobnením kľudu a mieru. Všetku svoju starosť vlož na neho, lebo jemu na vás záleží. Prvý list Petrov. Vzhľadom k tomu, že sme sa prehúpli z býka do blížencov, poďme sa pozrieť teda na šialené kozmické energie. Začíname s kráľom pohárov. Vyzerá to, že vstupuješ do svojej emocionálnej sily. Dávaš prednosť pocitom, chápeš ich a držíš sa príjemne vo svojich emocionálnych vodách. 8 mečov. Buď opatrný v tomto období na svoje myšlienky, karmické paterny, prípadne ľudí alebo situácie, ktoré by ťa mohli zväzovať. Je potrebné uvedomiť si to, čo máme radi. Uvedomiť si to, že v našej hlave niekedy vznikajú blbostičky a oslobodiť sa od týchto starých myšlienok. Pre niekoho tu môže byť aj spútavanie sa nejakými vecami či názormi. Ďalšia karta. Král pentaklov obrátenie. Vzhľadom k tomu, že sme mali prvú kartu kráľa pohárov, dovolím si tvrdiť, že v tomto období okrem financií budú ľudia preferovať skôr svoje emócie, prípadne nahlížeť a pozerať na život v štýle a toho, že peniaze sú fajn, sú pekné, milujeme peniaze, ale zároveň sú tu veci ako šťastie, láska a mier, ktoré sa len tak za peniaze kúpiť nedajú. Tak, no, Eso pentaklov obrátené. Netreba sa obávať, samozrejme pre niekoho to môže znamenať nejaká forma pozdržania financií, ale skôr mi to príde, že rozpúšťajú sa určité názory alebo strachy v oblasti financií. Tá ruka s tým pentaklom je tam, či je karta obrátenie, či je karta dolu hlavou. Tie peniaze sú tu. Spýtaj sa seba, akým spôsobom by si si mohol blokovať alebo spomalovať príjem. Príde mi to, že hľadaj nové metódy, ako sa otvárať hojnosti. Máme tu kartu sila, obrátenie. Akýkoľvek démoni, beštie, a prípadne situácie, možno tieto démonické šelmy môžu byť reprezentovaní aj ľuďmi. A akým spôsobom ťa pokúšajú, akým spôsobom ich môžeš ty presvetľovať, čistiť. Keďže karta je tu pomerne jasná, svetlá, dúhová, tak uvedom si tú silu seba, to kým naozaj si. A uvedom si, že ako pracovník svetla je tvojou úlohou prečisťovať temnotu. Ametyst ti v tomto období s komunikáciou s tvojimi anielmi a ukľudňovanie tvojich myšlienok určite pomôže. Máme si ešte jednu kartu. Máme tu 5 pohárov. Pochybnosť a smútok, prípadne to, čo je skryté v tebe alebo to, čo skrývaš svetu, nechaj tak a presuň pozitívnu energiu do svojho vnútra, do svojich emócií. Tu, v tomto okamihu, raduj sa z toho, čo máš. Vidím, mi to akoby nastávalo presvetľovanie tvojej temnej časti duše. Amen a namaste.